Dobrý deň. Chcel by som kúpiť niečo najdrahšie, čo tu máte. Neviem, prsteň alebo Hoci čo je najdrahšie. To je jedno, čo to je? You're goddamn right. Je to šumofuk. Asi reťazka. Reťazka, koľko by stálo? Ja som sem prišiel minút tak 500 000, tak a keby kúpim celý obchod, dá sa to? Asi určite nie. Nedá sa kúpiť celý obchod? Ani za žiadnu sumu? Nie za žiadnu sumu. A koho je to obchod váš? Nie. A nemôžem to tu všetko kúpiť? Určite nie. Určite áno? Určite nie. Nie? Nie. Ani keď sem dojdem z 500 000 v kufriku? To sa musíte dohodnúť s majiteľom. No však áno, však preto sa pýtam. A zavoláte jej, či je to možné? Čo je mám zavolať? Že chcem kúpiť celý obchod. Môžem zavolať jej priateľa, má túto obchod? No! Hej, len trošku sa ponáhľam, tak On je tuto, na druhej strane. ho zavolajte teda. Všetko proste, chcem všetko, čo tu je. No, Chcel by som kúpiť celý obchod. Jako? Celý obchod. Nenapadá celý obchod. Nie? Nie. Hell no! Ani za 500 000? Ani do milióna. A nemôžem to tu všetko vykúpiť, čo tu máte? Prečo? Preto. Takže z toho nič nebude. Ani keď sem dojdem v kufriku z 500 000, to nebude na predaj. Vážne? No dobre.